Prírodný amfiteáter v oddychovej časti Trnovce má kapacitu asi 5000 miest. Je to ideálny priestor na hlavné programy Mijavského folklórneho festivalu, ktoré sa tešia veľkému diváckému záujmu. Medzi ne patria aj vystúpenia zahraničných súborov, ktoré sem chodia nielen z Európy, ale z celého sveta. Ich ľudové tradície, pre Našinca často nepoznané, spolu s tými domácimi na jednom pódiu zbližujú ľudí, zmenšujú vzdialenosti a prinášajú nové zážitky. Tu žili Štúrovci. Celá rodina. To je múzeum? Áno. V obci Ľubina sa nachádza múzeum s typickou dedinskou architektúrou podjavorinského kraja. Časť múzea je venovaná otcovi Ľudovita Štúra, evanjelickému učiteľovi Samuelovi Štúrovi a evanjelickému kňazovi a botanikovi Jozefovi Ľudovitovi Holubimu. Expozície v múzeu nie sú venované len týmto osobnostiam, ale aj ľubinskej histórii, architektúre, zvykom a tradíciám. Ľubinské kroje boli bohato zdobené výšivkou s tonkovým stehom. Charakteristický je kruhový motív v ornamentike. Tento sa v okolí Ľubiny vyšíval v takom zoskupení, v akom sa s ním nikde inde na Slovensku nestretnete. V múzeu nájdete expozíciu venovanú svetovým vojnám, ale aj podrobný prehľad protifašistického odboja v Podjavorinskom kraji. Múzeum Vaďovce ponúka jedinečnú možnosť pozrieť sa, ako vyzeral život našich predkov. Vaďovský dom pripomína miestne zvyky a ponúka ukážku tradičného kroja, nástrojov či nábytku. Tradičný odev pútá bohatosťou farieb, čipiek a mašiel. Na Turej lúke sa každoročne v auguste konajú dožinky. Návštevníci môžu vidieť ukážky žatevných prác a starodávnych zvykov, ktoré sú s nimi spojené. Dožinkový sprievod sa presúva do zrekonštruovaného gazdovského dvora, kde folkloristi na znak dobrej úrody odovzdávajú dožinkové vence. Dovolte nám teda, aby sme vás zavolali za vašu pomoc pri žatve, za všetko, za každú priloženú ruku, aby ste prišli a s nami si vypili a najedli na dobré zdravie. Ďakujem. Po tradičnom pohostení sa začína zábava. Tebe nikto zatiaľ žatvu či nepredloží? No musíš pristúpiť s žatvom. Pristúpila. Znamená, že položíme žatvu na zem, hladíme sa, boskáme sa. Žátok si zoberie dievčina a vytancujeme sa navzájom. Kopaničiarsky región je krajom sliviek. Miesto, kde sa varí voňavý slivkový lekvár a páli sa tradičné pálené slivovica.
Môžete si tu pochutnať aj na cestenicách, slivkových guliach, trnkových pieroch a pukanských parancoch. Pri viacerých slávnostiach, či počas Medzinárodného folklórneho festivalu, môžete tieto jedlá nielen ochutnať, ale aj zúčastniť sa kopaničiarskych majstrovstiev v jedení slivkových gúľ. V dobrej slivovici možno povedať, kadiaľ tečie, tadiaľ lieči. Aj s takýmto úslovím sa môžeme stretnúť v súvislosti so slivovicou, ktorej pitie je typické na Kopaniciach. Vo všeobecnosti platí, že čím je slivovica staršia, tým je lepšia. Takže, na zdravie. Na zdravie. No, silná. Výborná. Kopaničiari boli odpradávna šikovnými remeselníkmi a výbornými obchodníkmi. Tradície starých remeselných trhov ožívajú aj dnes vo viacerých mestách a obciach v regióne. K tradičným kopaničiarským remeslám patrilo kováčstvo, rezbárstvo, minárstvo, tkáčstvo, kožušníctvo, mesiarstvo či obuvníctvo. Zo Starej Turej pochádzal zakladateľ prvej slovenskej brinziárne, mesiar Ján Vagač. V regióne fungovali aj podomoví obchodníci, tzv. Hausírery, ktorí ponúkali rôznorodý tovar za províziu v terajšom Rakúsku, Maďarsku i na Balkáne. 12 rokov sa venujem tomuto remeslu, skôr zábave. Dlhé zimné večery sa dajú takto stráviť namiesto televízie. Je to zmysluplná práca a okrem toho je z toho aj užitok. A tak všetko pozitívne ja na to vidím. Obyvatelia regiónu Kopaničiari pokračujú v dobrej nálade aj v zimnom čase. To je ten správny čas na zabíjačku. Tradičná zabíjačka a karmina sa odohráva v družnom veselí, všetci spoločne si pochutnávajú na zabíjačkových špecialitách.
Mäso bolo v minulosti zriedkavou súčasťou jedálneho lístka. Jedlo sa predovšetkým na sviatky a pri významných udalostiach v živote rodiny, akými bola svadba či krstiny. Aj táto akcia si chce pripomenúť tradície, ako sa tu v minulosti žilo. Kde si tak dlho? Prepač mi to, prosím ťa. Ahoj. Prajem všetkým vám, ktorí ste tu možno prvýkrát a možno už tradične na tejto terase s nami. Len tak mimochodom máme lístky? Samozrejme, že máme. A tiež z tradičného festivalu Prepáčte. Vianoce na Mijave. Privítajte spolu so mnou pani Emíliu Vášáriovú a pána Jiřího Bartoška. Chcem vás všetkých pozdraviť, želám vám ešte príjemný večer a želám tomuto festivalu. Ďakujem všetkým, ktorí ste ma pozvali, ďakujem pánu primátorovi, ďakujem pánu Frankimu a všetkým ďalším, ktorí tento festival organizujú. Všetko dobré, príjemný večer. Dobrý podvečer. Já, když jsem sem přijel, tak jsem říkal panu primátorovi, jediný, co vím o Mijavě je, že ukradol som na Mijave koňa, preto ma ty prepadenci honia. Věřím tomu, že tady dneska nic neukradnu, že naopak rozdám představení, který s Karlem Heřvánkem hrajeme 37 let, což je takový trošku jako rekord. Takže já vám popřeju brzké Vánoce, krásné, klidné. A věřme tomu, že i pokojnější rok, protože zatím to, co se děje, je docela hrůzné. Mějte se hezky. Divadelný festival s názvom Vianoce v divadle každoročne prináša návštevníkom všetkých vekových skupín vynikajúce predstavenia známych aj menej známych hereckých osobností zo Slovenska i Čiech. Zasnežená príroda a dobré služby urobia zo zimného dňa stráveného v tomto regióne nezabudnutelný zážitok. V regióne sa nachádza vyhľadávané lyžiarske stredisko v obci Stará Mijava. V prípade priaznivých podmienok sa dá lyžovať i na Bradle. Najznámejším lyžiarským strediskom je Veľká Javorina, ležiaca na hraniciach s Českou republikou na najvyššom mieste Bielých Karpát v nadmorskej výške 970 metrov nad morom. Pred nepriazňami počasia sa môžete skryť v Holubyho chate. Základný kameň na výstavbu chaty bol postavený v roku 1923. Názov dostala po doktorovi Jozefovi Ľudovitovi Holubim, ktorý sa významne, najmä z hľadiska prírodovedy, zaujímal o Javorinu a jej